Takže vítam vás na konci posledného 52. dňa tohto ročného 3100 milového behu. Dnešným dňom bol ukončený 3100 milový beh. Vasu dobehol niekde dneska okolo 5. A vlastne jeho dobehom končil takisto zároveň aj celý závod. Dnešný deň, čo sa týka teploty, bol myslím, že super. Taký záverečný rozlúčkový, bola príjemná teplota, nebolo moc horúco, nebolo moc zima. Vlhkosť proti predchádzajúcim dňom klesla, takže to bolo celkom príjemné. Myslím si, že posledný deň si naozaj všetci užívali. Vasu behal, bol celý čas vysmiatý, šťastný, že dobehol, vlastne sa stal prvým Rusom, ktorý kedy dobehol závod, ostatné všetko boli vlastne Ukrajinci. Takže naozaj bol veľmi, veľmi šťastný, že sa mu to podarilo. Mal obrovské množstvo problémov počas závodu, hlavne s otlakmi. Vlastne celý závod sa trápil možno 3000 mil s otlakom alebo s otlakmi. Takže si to naozaj vytrpel celkom, ale nakoniec to zvládol a bol naozaj, naozaj veľmi šťastný. Ostatný Stutišil vlastne už len čakal na koniec závodu, aby to už mal za sebou, mal veľmi ťažký závod. Hlavne tie posledné, neviem, možno že týždeň, dva sa naozaj trápil, kde mal veľmi ťažké dni, hlavne pri tých horúcich dňoch, horúcich pri vysokých teplotách a vysokej vlhkosti. Pradip tiež vlastne už len končil svoj závod a ja som sa s ním rozprával proti predchádzajúcemu roku. Ten prvý závod je naozaj vyslovený ako keby milosťou najvyššieho a naozaj tento rok si musel všetko, každú tú milu vyslovene tvrdo zaslúžiť, za každú milu tvrdo pracovať a odbiť si ju potom a vyslovene krvou. Harpan a spravil nakoniec nejakých 2742 mil alebo tak a vlastne stal sa, dá sa povedať, rekordérom na 60 rokov, vlastne kto zabehol najviac míl v histórii, takže vlastne drží ako keby taký nejaký svetový rekord v tomto a určite na budúci rok, alebo keď sa vráti, tak sa pokúsi zabehnúť celý závod a myslím si, že má na to veľkú šancu, keď nebude mať toľko množstvo zranených, ktoré mal tento rok, ktoré ho veľmi spomalili a celé týždne vlastne musel kráčať kvôli šinsplínu na jednej nohe, šinsplínu na druhej nohe, potom problémy s achilovkou, problémy s lýtkom. Takže mal naozaj tiež veľmi ťažký závod a čo sa týka jeho, tak má veľkú kapacitu v sebe a myslím si, že aj keď na svoj vek ešte stále má veľké šance tento závod zvládnuť. Baladev, ten tiež už dneska to iba nejakým spôsobom končil, pobehoval a kráčal a tiež vravol, že to bol jeden z jeho najlepších závodov a akože mal s ňou najlepší pocit, aj keď samozrejme ten výkon nebol ani zďaleka taký dobrý, ako mal ten predchádzajúce, ale čo sa týka pocitu, vravo, že mal veľmi dobrý závod. Ananda Lahari na záver si dal veľmi dobrý deň, pretože v podstate celý deň behal, ale behal veľmi rýchlo, na konci, myslím, že do tej 6. alebo 7. mal 85 kôl, takže keby bežal až do polnoci, tak má určite cez 110 kôl a proste vyzerá, že naozaj chce spraviť takú zlatú, takú bodku celému závodu. No. Je to vlastne posledný deň závodu, zajtra ešte sa pokúsim urobiť posledné video vlastne so všetkými štyrmi nami zo Slovenska a z Čiech, taký každý nech si povie svoje zážitky a svoje pocity z celého závodu, aby sme urobili také záverečné zhodnotenie toho a každý nech si povie, aký mal z toho pocit a čo si z toho odnáša a tak, takže zajtra budeme pokúsim sa spraviť také posledné video. Dobre, modlitba. Na dnešný deň je z 12. júla 2007. God wants my meditation depth to be the sweetest song of his heart. Boh chce hĺbku mojej meditácie, aby bola najsladšou piesňou jeho srdca. Takže to je na dnes všetko a dúfam, že sa uvidíme zajtra pri takom poslednom zhodnotení.